Dobre. Výborne. To je ono. A teraz si dáme krátke dávky, to znamená, krátka dávka, jemne podržím ten kohútik, nielen ťuk, ale trošku podržím a on urobí, že tatatat, nie viac ako 4, 3, 4 a ideme na tie kovaky. Pevne do ramena, postoj, zamieriť, postoj. Dobre. No, a máme zamierené? Poďme na toho zeleného. Dobre, žltého. Červeného. Poďme. Finito. Zasa, vyberiem zásobník, pozriem do komory, spustím záver, rana istoty. OK? No, choďte si pozrieť, čo ste trafili.